Kdesi hlboko, v austrálskom buši, sa objaví nový hrdina. Celkom výnimočný. No, viac menej. Volám sa Žmúrko Bill. Medzi miestnymi som legendou, možno si o mne počula. Nie. No, neboj sa. Nech by sa stalo čokoľvek, vždy môžem využiť môj preslávený kop. Žmúrko je bádateľ. Musím sa nájsť. Odišiel hľadať more bielých drakov a nikdy sa nevrátil. Ja nájdem tvoj potok s bielými drakmi. Som Gekon. Vstupujem ako pip, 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 pip. Žmúrko má poslanie. Prvýkrát jazdíš na emu? Bombové! Ničoho sa neboj. Pôjdem ľahko ako pierko. Zákruta, zákruta, zákruta. Prepáč, malička. Žmúrko sa nebojí. Toto je Žmúrko Bill, najznamenitejší a najdrsnejší bádateľ v celom buši. Spravím z teba ošklbaného plišiaka. Žmúrko sa nikdy nevzdáva. Je to len samá púšť. Je to mýtus. Si si istý, Žmúrko? Môj otec je nažive. Nájdem ho. Nevzdám sa. V kinách sa predstaví Žmúrko Bill, kocúr, ktorý má s ním nevybavené účty, klokanka s rýchlymi nohami, rozkošná kamarátka, láskavá mama a vtipom sršiaci jašter. A žúr sa môže začať! Dobrodružstvo má nové meno. Ja jazdím! Žmúrko Bill. Hej, počkajte na mňa! Idem s vami! Budem váš kamoš! Som vtipný, fakt! Už čoskoro. Budete sa smiať, budete sa rehotať, ja som no sranda, uvidíte. Neoddychnete si odo mňa. No, v noci možno áno.